definitely my picture. The man in bed went home, okay? Because it's in the paper. Dobrý podvečer, milí priatelia a milovníci gurmánskych zážitkov. Keby nám tak niekto pred pár týždňami povedal, že onedlho prídu Vianoce, asi by ste kývli rukou, že času je ešte dosť. Ale čas pokročil a nám na dvere opäť klopú najkrajšie sviatky roka. Každoročne im predchádza predvianočný zhon, prípravy a pečenie koláčov, upratovanie príbytkov, realizácia vianočnej výzdoby. Nuž, zastavme sa na chvíľu aj teraz a vychutnajme si vôňu a labužnícky pohľad a neskôr aj ochutnávku počas 8. ročníka akcie Pečieme dobré koláče. Vítam tu a chválim všetky šikovné cukrárky, cukrárov, tých, čo nám opájajú zmysly dlhé roky, aj tých, čo sa zapojili prvýkrát. Aby boli zapojené všetky zmysly, prišli vám spriemiť tento podvečerný čas spevokol senior pod vedením Vládka Cvanku a neskôr prídu i holi odruskí heligonkári. Ty si Boha, iba moja, sem chcela pozvať autorov týchto úžasných diel, ktoré určite tak ako nádherne vyzerajú, tak budú určite aj chutiť. A za to ich pán starosta ocení. Keďže nás je veľmi veľa, tak najprv pôjdu dospelí a potom si zavoláme i našu dorastajúcu mládež, deti, ktoré sa už niekoľko rokov zapájajú do tejto akcie, do tohoto podujatia Pečieme dobré koláče. Milenka Svetlíková, Janka Petrovičová, Monika Uramová, Drahuška Uramová, Gabika Zeleniáková, Mária Zeleniáková,
Miška Gajdošiková, Evka Čechová, Danka Fajčíková, Alenka Suchá Pavolová, Stanka Kulašová-Rosíková, Vierka Galová, Katka Fodráčová, Anka Čaradová, Anka Izáková, Janka Hájová, Monika Kapustová, Slávka Majorošová, Aťka Škarbová. Vyskúšame. Pardon. Emka Povorecká, Zárka Zeleniáková, Lukáš Kotlajčí, Oli Hološťák, Zuzi Snuska a Mirko Gajdošíkovci. No teraz už nasleduje ochutnávka a obsluhovať vás bude Tanička Cimermanová a pani Irina Slovská, inžinierka. Takže kto má chuť, nech sa páči. Ďakujem. A Jakubko, ty si ktorý poprosil tento? Tento? No tak. Si vybral jeden z mojich koláčikov, ktorý som mala ja. Hej, idem vás obrať? No poď na koláč, poď. No. Kam sa myslím? Áno, to je sa ti to reklamé. No.